Po nedávnom videu, kedy som skladal rebríček najhorších januárových prestupov, tu máme ďalší rebríček, spojený s januárovým prestupovým obdobím, ktoré sa čo chvíľa skončí, tentokrát si však ukážeme najlepšie prestupy. O čom bude teda dnešné video? Ukážeme si 20 najlepších januárových lednových prestupov v histórii. Stále si povieme cenu, štatistiky a zaujímavosti o danom hráčovi a prestupe. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Hráčov do tohto zoznamu som vybral hlavne na základe ceny, predvádzaných výkonov a prínosu pre mústvo. Ešte predtým ako začnem, napíš mi, aký januárový prestup bol pre teba tým najlepším. Nebudem to už ďalej naťahovať, začneme. 20. miesto Gonzalo Igain z River Plate do Realu Madrid Igain prichádza do Realu Madrid ako 20 ročný mladík za 12 miliónov eur. Aj napriek tomu, že Igain niekedy neprežíval optimálne obdobie, niekedy nedal fakt, že z tutovky, Nemôžeme povedať, že tento prestup bol fail. Určite nie. Za 5,5 sezóny nastrelal tento bombarder v 264 zápasoch 122 gólov a napríklad v sezóne 2009-2010 mu to v La Lige šlo parádne a strelil 27 gólov. Celkovej bilancii v drese Los Blancos pridal aj 56 asistencií. S Realom sa stal trojnásobným výťazom Španielskej ligy a to už niečo je. Ani jedno z úspešných ťažení v Lige majstrov už tak nestihol. 19. Miesto. Suso z Liverpoolu do AC Miláno. Pre niekoho možno prekvapivé meno, no za mňa je to jeden z najlepších nákupov AC za posledné roky, keďže množstvo prestupov AC absolútne nevyšlo. A to z rôznych dôvodov: slabé výkony, nenasadzovanie hráčov, rýchly odchod, no bolo toho veľa. Každopádne namená ako Kalínič, Lapadula, Sosa, Bertolači. Moc zabudnú nejde, nehovoriac o Andre Silvovi alebo Bonucci. No Suso je pozitívny zjav a určite jeden z najlepších hráčov AC za posledné roky. Do Milána prišiel len za 6 miliónov, za klub odohral už 118 zápasov, pripísal si taktiež 21 gólov a 34 asistencií. Jeden z najlepších hráčov v kádri AC za posledné roky. Rozhodne. 18. miesto, Emery Laporte z Bilba do Manchester City. Áno, ide len o nedávnu minulosť, ale tento prestup treba jednoznačne pochváliť. Bez hľadu na to, že stal Laporte vysokých 60 miliónov, no ukázalo sa, že to neboli vyhodené peniaze a Laporte je v Manchesteru najlepším stopérom, o čom svedčí aj jeho vyťaženie, ale aj štatistiky. Mladúčky francúz po prvom pol roku výkonnostne fantasticky vyrástol a aktuálne ho môžeme zaradiť do prvej trojice najlepších stopérov ligy. Skvelé výkony. 17. miesto John Stones Barnsley do Evertonu Stones prichádzal do Goodison Parku v roku 2013 za pár miliónov, konkrétne 3,5 a Evertonu sa náramne vyplatil. Nielen preto, že ho o 3 roky predali za 60 miliónov, ale priniesol do klubu aj napriek mladému veku dosť veľkú kvalitu, ktorú každým rokom zvyšoval, až prišlo to brutálne zpeňaženie do city. Stones je jedným z prvých anglických stopérov, nazvem to takej novej generácie, ktorým lopta na nohe absolútne neprekáža. Nie je to ten anglický drevorúbač, ako Phil Jones. I keď, Miestami si myslím, že by si niečo od tej starej gardy, hlavne čo sa bráni netýka, zobrať mohol. To však nič nemení na fakte, že Stones je perfektným, stále mladým hráčom. 16. miesto Andrea Barzagli z Wolfsburgu do Juventusu. Viete koľko stal tento teraz už veterán Barzagli v roku 2011? Ani nie milión eur. Dobrý kauvči. Juventusu to splakal teda veľmi rýchlo a Barzagli za tých 8 rokov odohral v Juventuse 278 zápasov. Povyhrával pár trofejí a k tomu pridal aj pár dobrých výkonov. Však si rozumieme. Tento 37 ročný obranca je za mňa veľkou ikonou starej dámy a ako som už v jednom videu vravel, Barzagli, Bonu či Kieliny Buffon, no proste to musíš milovať. 15. miesto. Gary Cahill z Boltonu do Chelsea. 8 miliónov eur stal Chelsea tento anglický stoper, ktorý za tých 7 rokov odviedol v Chelsea veľký kus roboty. Jasné, má už 33 rokov a posledné sezóny naznačujú, že Gary už na veľkoklub nemá, no ale tie prvé roky parádne. Dva tituly v lige, historický úspech v lige majstrov, kde Cahill proste nemohol chýbať a v finále Európskej ligy na ďalší rok opäť s Cahillom. Aktuálny kapitán, ktorý už však veľmi nehráva, treba dodať, že zaslúženie si ale miesto v tomto rebríčku zaslúži, pretože išlo o parádny nákup Chelsea. 14. miesto. Jorginho z Hela z Verona do Neapolu. Asi najdiskutovanejšie meno posledných týždňov sa takiež ocitá v tomto rebríčku. Jorginho schytáva kritiku zo všetkých smerov za svoju hru, za mňa dosť neprávom, ale o tom sme kecali v poslednom rozkecáno. No ale späť k prestupu. Neapol získal tohto talianského režistu, záložníka tvoriaceho z hĺbky poľa, len za 10 miliónov, čo je úplne nič. No a Jorginho bol kľúčom k tomu, že Neapol bol tam, kde bol, respektíve tam, kde je teraz. Jorginho odvedol v Neapole parádnu robotu, odohral 160 zápasov, strelil 6 gólov a pridal 14 asistencií. Takže áno Rio, Žoržiňo vážne nevie asistovať a dokonca ani brániť. Nikdy to teda nevedel, ale tak o tom potom. No každopádne, Žoržiňo mal vyššie ambície, takže ho Neapol skvelé speňažil, keďže do Chelsea šiel takmer za 60 miliónov. 13. miesto Branislav Ivanovič z lokomotívu Moskva do Chelsea Ďalší hráč Chelsea v zozname, ktorý vedel zahrať aj stopéra a aj pravého beka. Do Londýnu prišiel v januári 2008 za 12 miliónov, a v Chelsea prežil najkrajšie roky svojej kariéry. Rovnako ako Cahill bol pri parádnych úspechoch Chelsea. Dokonca mal proti Cahillovi ešte o jeden titul v Premier League viac. Nezabudnutelný ostane jeho gol vo finále Európskej ligy, ktorým v nadstavenom čase rozdol o triumfe londýnského klubu, no a prekliate Benfiky pokračovalo. Skvelý nákup za málo peňazí. 12. miesto Nemanija Matic z Benfiky do Chelsea Áno, zase Chelsea. Jeho prvé pôsobenie na Stamford Bridge, na ktorý prišiel z MFK Košice, v roku 2009 nebolo veľmi úspešné, Matič odišiel, no vyhral sa v Benfike a následne bol spätne odkúpený do Chelsea. To už bol rok 2014 a aj napriek tomu, že už v roku 2017 prestúpil do červenej časti Manchesteru, musíme tento prestup hodnotiť veľmi pozitívne. Na titulok zo sezóny 14-15 a 16-17 mal obrovský vplyv a jeho pústenie do konkurenčného United považujem stále za veľkú chybu. Každopádne skvelý nakup Chelsea. 11. miesto. Tiago Mota z Interu do PSG. Hráč, ktorý momentálne PSG tak chýba. Tiago Mota, ktorý prestupoval do Paríža v roku 2012 za smiešných 10 miliónov, bol pre PSG skvelým nákupom. A myslím si, že všetci by chceli, aby mal tento borec aspoň o 5 rokov menej a bol stále aktívnym hráčom. Motové schopnosti boli aj v jeho posledných sezónach výnimočné a proste PSG nemá. A nemá proste takého hráča, akým bol Mota. A na moje počudovanie, ho v lete ani čo je podľa mňa obrovská chyba. Thiago ukončil v minulé minulej sezóne kariéru a za Paris ho nastúpi do 231 zápasov, čo je zádom na vek, keďže prichádzal ako 30 veľmi pekné číslo. 10. miesto. Javier Mascherano z West Hamu do Liverpoolu. Mascherano na Enfield Road prv hosťoval, aby po úspešnom hosťovaní ostal v Liverpoole natrvalo. Práve to hosťovanie začalo v zimnom prestupovom období, ale vzhľadom na to, že argentinského defenzívneho záložníka, neskôr stopera, kúpili natrvalo, som sa rozhodol tento prestup zaradiť do nášho zoznamu. Máš teda novo pre Liverpool veľmi platným hráčom, ale proste chýbali troféje. Už je to raz tak. S Liverpoolom nevyhral ani jednu. No a keď začne klopať na dvere Barcelona, je to asi jasné. Fanúšikovia Liverpoolu však na tohto borca spomínajú rozhodne iba v dobrom. 9. miesto Kevin De Bruyne z Chelsea do Wolfsburgu. Katastrofálny odchod. Pre Chelsea samozrejme. K tomu za 22 miliónov. Nechať odísť aktuálne jedného z najlepších stredných záložníkov na svete, bola obrovská chyba. Katastrofa proste. De Bruyne sa vo Wolfsburgu rozohral, keď môžeme povedať, že totálne ovládol Bundesligu. Veď sezóne 14-15 zaznamenal až 20 asistencií najvyššej súťaži. To je neskutočné množstvo. Celkovo sa jeho bilancia za Wolfsburg zastavila na 37 asistenciách, 20 góloch a to všetko stihol za 73 zápasov. Brilantné výkony znamenali presun do Manchesteru City, a vieme, čo vystraja tento hráč tam. Za ten rok a pol vo Wolfsburgu však odvedol mega robotu. To sa asi zhodneme. Wolfsburg následne aj pekne zakešoval na jeho odchode. V 8. miesto Filipe Coutinho z Interu do Liverpoolu. Parádny nákup Liverpoolu. Hráč, ktorý sa vinou rôznych okolností, či už zranení, alebo len proste toho, že nedostával priestor, prakticky nevedel presagieť v Interi, v Liverpoole zažiaril. Celkom sranda. V poslednej polsezóne za Inter odohral len 332 minút však to je až smiešne. No a v Liverpoole začal hviezdiť náramne. A to všetko za ešte smiešnejších 13 miliónov. Skvelináku. nákup. Coutinho strávil na Anfieldie 5 rokov, počas ktorých nastúpil do 200 zápasov, stredil 54 gólov a zaznamenal 45 asistencií. A k tomu všetkému mal na hru mega obrovský vplyv, čiže nie je to vždy len o tých góloch. Ani on však nedokázal odolať volaniu Barcelony a minulý rok sa k ním pripojil za 135 miliónov eur. Solidný biznes pre Liverpool. Schválne mi napíšte fanúšku Liverpoolu, či by ste chceli Koutinia naspäť. A ah, asi ani nie. 7. miesto. Thiago Silva z Pluminense do AC Milano. Nepresadil sa v porte, následne skúsil Rusko, no aj tak sa vrátil späť do Brazílie, kde jeho zrejme zlepšené výkony spozorovalo AC a priviedlo ho do svojho klubu za 10 miliónov eur. Takto sa robia skvelé obchody. Asi tu nemusíme rozoberať, čo sa z neho v ACčku stalo. Jeden z najlepších stoperov svojej doby. V AC strávil 2,5 sezóny, vyhral zatiaľ ich posledný titul, no všetci vieme, čo za didné veci sa začali diať v milánskom klube a odišiel do PSG za už trošku vyššiu sumičku. 42 miliónov. AC stratil obrovského hráča, ale samotný prestup a tie 2,5 sezóny určite stáli za tých 10 miliónov. 6. miesto. Virgil van Dijk zo Southamptonu do Liverpoolu. Možno som tento prestup pre niekoho zaradil až pri veľmi vysoko, no ja sa toho popravde nebojím. Van Dijk síce stal klopa brutálne prachy, o tom nie je pochyb, ale pozrime sa na výkony a na to pozvihnutie celého Liverpoolu, o ktorom sme tu už viackrát hovorili. To všetko je zasluho Van a ak túto sezonu získa Liverpool titul, po toľkých rokoch kľúk je nám tento prestup ešte vyššie. 5. miesto Dele Alli z MK Dons do Tottenhamu Asi málo kto poznal Dele Alliho z maličkého anglického klubu, možno tak fanúšikova Manchester United, keďže mladý Ali bol pri potupnej prehre Červených Diablo proti MK Dons, kedy v ligovom pohári štvrtoligista vyčapal Diablo 4-0. Katastrofálny zápas, ešte že som ho nevidel. Ali bol v základe a odohral 90 minút, toľko menšia zaujímavosť. Dele prestúpil do Tottenhamu v sezóne 14-15 za 6 Mega, čo je pri jeho dnešnej cene dosť výsmech. V MK Don však ostal hosťovať, no po sezóne už začal hrávať tento angličan za Spurs a stal sa jedným zo štvorice ofenzívnych hviezd, ktoré naháňajú strach všetkým súperom Tottenhamu. Skvelý scouting londýnskeho klubu. Čtvrté miesto. Patrice Evra z Monáka do Manchester United. Mr. I love this game, ktorý už aktuálne futbal nehráva, aspoň zatiaľ teda, ale skôr ľudí baví na svojich sociálnych sieťach. Patrí k najlepším ľavým bekom histórie Premier League, a rovnako tak Manchester United. Premier League mu robí zdatnú konkurenciu asi len Ashley Cole v Manchesteri Dennis Irwin. Tento francúzsky bek prichádzal na Old Trafford zime 2006 za 8 miliónov eur. To aký vplyv na klub mal je asi všetkým známe. Sice áno, úvod bol rozpačitý, no keď sa do toho dostal a aklimatizoval sa, už sa seba dlhé roky nikoho nepustil. Skvelý hráč. Tretie miesto. Nemania Vigic zo Spartaku Moskva do Manchester United. Na Old Trafford prichádzal v rovnakej dobe ako Patrice Evra. A čo si budeme klamať, Vigič bol pre všetkých fanúšikov United veľkým obľúbencom, hlavne pre svoju obrovskú obetavosť a vodcovské schopnosti. Veď s Nemanijom sa spájú aj nejaké zaujímavé citáty, ktoré vám aktuálne vyskočia. Vigič bol v rokoch 2009-2011 asi najlepším stoperom na svete. Dostal sa aj do najlepšej svetovej jedenácky, a to všetko za sumu, za ktorú sa dnes kupujú hráči, ktorú hrajú tak v Championship za 10 miliónov eur. Ako sa ten krásny futbal pokazil. Druhé miesto. Luis Suárez Ajaxu do Liverpoolu. V minulom dieli som to mierne naznačil. Liverpoolu odišiel Torres, ktorého Dalglish nahradil Kerolom, ten bol v minulom dieli označený za najhorší zimný prestup, no Suárez, ktorý prichádza na Anfield, už je v tomto pozitívnejšom rebríčku. Nech je aký je, nech navystrajal čo navystrajal, pre Liverpoolčanov bol bohom. A hlavne vďaka nemu bojovali v sezóne 13-14 o titul v Premier League. Aj on však chcel vyhrávať troféje a nielen strieľať brutálne množstvo gólov, a podobne ako jeho predchodcovia z Liverpoolu, Mašterano a Coutinho, prestúpil do Barcelony. Zabudol som na cenu, za ktorú ho kupovali 26 miliónov eur. Trošku výsmech Torresovi. Myslím si, že tieto dva obchody Liverpool neľutoval. Prvé miesto. Marcelo z Fluminense do Realu Madrid. Nie, prvé miesto nepatrí útočníkovi, ale možno trošku nezvyčajne ľavému obrancovi. A myslím si, že všetci musia súhlasiť. Marcelo prichádzal na Santiago Bernabeu v zime 2007 za 6,5 milióna eur a úlohu mal veru ťažku, keďže sa stal prakticky následníkom Roberta Karolsa. Úlohu sa mu ale podarilo splniť dokonale a Marcelo sa stal najlepším ľavým bekom na svete. V tejto sezóne už verne stráca, nestíha, bol kritizovaný za svoju nadváhu, no to čo dosiahol s Reálom je až neuveriteľné. Najlepší januárový prestup. Toto bol zoznam 20 najlepších zimných prestupov. Ktorý z týchto zimných prestupov bol najlepší pre teba? Hoď to do komentára. Ja sa s vami lúčim, ak sa ti video páčilo, nezabudni tak like, hodiť nám odber a sleduj aj môj Instagram. Nazdar.